cigarety? Dobře, mám cigarety, já jsem řekl, ty prasa. Ne, stoj! Stoj! Otvor! Ten... Bože, to mi ani nehovor. To mi nehovor, že ma okradol. Maťo! Čo je? Ten skurva okradol! Nemal čo okradol, nemali sme nič. On si zobral do mňa lístok? Dobre, to nesejmem, že na 100%. Ja už nemám ani na autobus. Dobre, nie to cigiče, rýchlosti. Jedno pivečko. Maťo hovoril, že pôjdete v nedeli zarábať, takže... On je normálne p***. Jak mu otvorím? Dobre, otvor... Ot... Ty bejter! Vie... Ja som mu vyliezol na strop, on otvoril dvere a hneď som mu zoskočil z tej strechy, že idem dovnútra, keď ich znovu zavrel a ušiel. Čavec boys, sponzorom dnešného videa je GigiDrop. S využitím kódu MATEO získate 11% ku každému vkladu a ak za mesiac depozitnete minimálne 20 eur, ste automaticky zaradení do súťaže o skiny v hodnote 10 000 eur. Viac informácií o súťaži nájdete na našom Discorde. V popise videa je kód na koleso šťastia, ktorý vám môže dať na GigiDrope skin, alebo case zadarmo, alebo bonus k depozitu, alebo rôzne iné veci. Takže good luck a užívajte video. Ja to neviem vlastne, ideš prekodiť toto auto, popravde. Idem, ja viem. Ale jak? Idem na to. Jak nič. Len si idem pre traktor. Tam, jak tam chceš ale dobe... Doma, aj... Jako? Traktor je doma, že? Traktor je doma. Môže nám zaviesť, ak chceš. No, pohoda. Na čo ma tam... A, my tu máme dodávku, jebeš, ak to je jednoduché. Povedz, zaviesť ma pre traktoríček. Napijem sa. Takže budeme mať všetky auta, budeme mať tu, hej? Čak ja potom prídem aj pre traktor. No, dobre. Ale vyťahneme mu tu hneď tu aj žumpu tu. My skrieme zarábať. Aj ten vrak mu musíme dať. Jasná. Dneska by sme mohli, keď budeme končiť stream, tak 6 tisíc by sme mohli mať. Minimum. No, aj ty a ja to bude iba. Koľko, jaká otočka na mieste, to takmer. Okay. DJ Raj. Takmer. Dobre. Akurát som dojedol. Kde je vlastne traktor? Čo to kurva? Ojo, nice. Je tam vzadu. Aha, máme ho, pohoda. No. Idem sa osprchovať. A vyšťať. A čo si zjesť? A idem pre ten traktor. A idem prekotiť hen tú pičovinu, hej? Ja tam hneď prídem. Dobre, pohoda. Nastavím staty. Tam rýchlu sprchu, nech nezmrdím ako vopičák. Telefon. To nebude večer, mi nevolali večer asi, či? Drevo by chcel. Parádička, 3 litre máme za drevo. To je jeba, dneska budem mať moc. Počúvaj, ja ti poviem, koľko budem mať dneska peňazí. Poď sem, poď sa podľať k mape. 8 tisíc podľa budem mať. Poď sem k mape. S čím, nemôžem tam šťať. Nikto nepíšel, že tuto čo je? Padol Twitch kick. Droplo to. Poď sem. Vidíš túto deliver firewood? Áno, spravo? Dobre. Áno. Takže ideme rátať. Potrebujeme fish pre babku. Pozri, tu je, máme rybu. Idem pozrieť rybu. A máme tu 1200, 2400, 3000 je 5600 plus vrak. Takže máme tak 8000 a 1000 musíme vyprázdniť cisternu. Takže my sme za vodou, kamaráde. Takže sme za vodou. Len, už to len splniť. Ale za chvíľu kurče pôjde. Dobre, že zoberiem motorku. Či prekočíš to za oným? Myslíš, že s traktorom bez problémov? S traktorom to prekočím na 100% bez problémov, rest. Ne? Nemám tu stále tú rybu vyjebanú, dám trochu ďalej. Daj trošku ďalej, no. Dobre, tak ja tam zatiaľ idem, prídam. Dobre, ja som tam hneď. Jak tam ideš?
Na dodávke. Jedeme tam spolu na traktore? Jak ma zobereš na traktore? Píče, vidíš to, jak ťa zoberem, žiadno. Dobre, no. Dobre, chod na dodávečke. To ma nezobereš, jedine, že by som išiel... Nie, poďme to spraviť, a keď bude, troška sa bude stmievať, pôjdeme domov, nechneme to najebanca rýchlo zaviesť. Podľa mňa ešte raz, maximálne dvakrát a už nám dá kufrík, alebo teda povie, kde je. Bože, kde idem? Viem, že som dobre. Neprišiel som to už? Čiže, kde som? Ja som ho jebli. Akože ty tam ešte nie si? Ja neviem, že to už možno prešiel. Ja som si fakt není istý, že som to prešiel alebo nie. Pošli tak jednu z 10 správ. A som sa odnaučil spamovať, ty koľko to chápeš. Nie, ideme dobre, ideme dobre. Išlo mi to, už nejde. Viem, že majú výpadok, viem. Vypni si dlho mody, nie, to nespravím. Tam beru čáka. No. No poj. Už som skoro tam. Počkej, tu nám sa posunulo to auto trošku. Kde ten džús? Som tvoj jediný divák. Chlapci, keď tak budeme ten chat, tak to mi príde, ako by bolo tak 2014, začínal som streamovať. Vidíš ľudovú správu? Áno, vidím. Počkaj, už mám to otvorené. Počkaj nám ten vyjebaný bratranec. To je kokot, Maťo. Čo robí? On nám prekotil. To je debil. Čo nám prekotil? No ten hovno to zale úplne na horšiu stranu ešte, ak to bolo. Ježiš, to mi ani nehovor, to je kokot, to jak urobil. Ale stále vidím aj ten vrak, rest. Hej, ten vrak tu je. Chod sa pozrieť, porozprávať s ním, či dá peniaze alebo nie. Počkaj, to otočené to auto, vidíš, otočené normálne? Áno, vidím ho normálne otočené. Tak ten bratranec vlastne to najebal. Lenže je bratranec je asi aj rest, ty ho nevidíš? V tom onom, čo tam je, zaseknutý no, v živom plote. Pozrieme, pozrieme peniaze. No, kamarád on je mŕtvý, nie že zaseknutý. Jeb naň ho, poď sa, on to ožije. Zajebal sa, ožije, dobre. Pozrieme pozrieť, či dáva peniaze alebo nedáva. Musí. Serus. No jasne, že dáva. No dávaj, per! Wuuu, daj na bok. Dobre, dobre, počúvaj teraz. Nech ma svrbí rukalava, aby som išiel na blackjack. Počúvaj. Sadáme do tohto. A ideme vyťahnuť jumpu. Či ona je plná, nie? Hej, my musíme ísť najskôr akýby predať. Tak počkaj, ja odstavím bager, či čo to je. Traktor. Dobre, dobre, dobre. Tak. To je úplne popič, že nám dal trojku za to. Musíme ísť potom pre ďalší. Konečne sa dá niečo napísať, nemusím byť žena. Je to, aký to je pocit? No horšie vieš čo? Že ja si nemôžem sadnúť ako vodič, neviem kvôli čomu. Nemám to tlačítko skurvené. Spať tu môžem a passenger môžem byť, ale nemôžem byť vodič. Unlucky. Bohužiaľ. Čo skúsim ešte raz? Nie je to. Pohoda, môžem šoferovať, to nevadí. Tak ideme. Presne, vymyslený scenár, na dnes vypnúť servery na Kingu. Aby ste nebyli ten progres. Do mesta, do mesta, do mesta. Kamuško, len ja toto nemám, rest. Nemôžem si to zapnúť. Nemôžeš? Tak budem savenúť, vypneme to, zapneme. Jo. Žumpu vyletí do lesa, toto je pokuta. Vy blbouni. Čo je toto? Kurva, čo som našiel, Maťo? Poď sem. Vidíš toto, keď ti to hodím? Idem pozrieť, už viac, čo si si hodil, no. Čo to je? Čo to je? Neviem, polož to na chvíľočku, na zemi, kto sa vnem. To je radar, že uvidíme... Radar nikto, booster. Že uvidíme policajtov, alebo vieš, či merajú, alebo nie. Ale koko, to treba dovačku dať. Ja už teraz mám plán, čo by sme spravili. Nejaký, ktorý sa nie... Idem pozrieť. Nevypínam motor. Vydrž.
na tvojej strane. Takže musíme to opačne. Opačne, otočím to, no. Páčim cíku sa dobu. Daj otočku. Si to držal pívec jeden. Nezavrel, zas tie dvere. Máme tu... Čo máme? Fakt tu tam, no, seba nezavážil. Stoj. Dobre, tak to môžem. Dobre, dodankujem, dáme plnku asi, že? Asi daj plnku, no len to bude drahé, ale maj piči, jak to potrebujeme, to zarobí. Alebo tak pol na to, že stačí podľa mňa, to nemineme. Rest, aké má tvoje auto zvuk? Jeho auto má zvuk, že... Aťo, musíš si vypočuť knihu Mengeleho dievča. To si mi hovoril, no. Počúvaj, tam normálne až teraz si uvedomíš, tie baby jak rozmýšľajú, lebo tam je to akože prvá kapitola knihy. Mengele? Nie. Tam je to z pohľadu dievčaťa, ktoré dospieva. A keď sa zalúbia tak, kámoško, ako ti hovorím, že normálne som, normálne skoro oči vypadli. Kámo, ty čo tam robíš? Vieš, koľko to žere? Ja neviem, koho budeme za to platiť. Myslím, že už by to aj stačilo. Teraz jebeme za benzín milión a ešte musíme zaplatiť liter, či koľko za plnú cisternu. A nedáme tú cisternu inde niekde? Nebudeme to preč? A budeme riskovať, že na to prídu a 12 tisíc zaplatíme, alebo koľko? No, dobre, dobre, máš pravdu. To sa neoplatí. Dobre, koľko sme im dlžní? Jo, 975. Čo si kúpil? Myslím, že pizza tam je jedna. Chcel som sa nájsť. Poj, ideme. Vlastne mi ani nevadí, že to nejde, ja musím byť tak slabo do očí. Čo? Chceš cigy? No, ja zober, zober dvoje. Dobre, padli mi niekam do podzem, takže nemám. Ja ich vidím, počkaj. Zober si ich. Tu sú. Aha, už ich vidím aj ja. Dobre, vyvážim ti to dve, čo mám. Konečne nás musíš, aj keď nemáme ženský nick. Jo. Vidíš ich na zemi, či nevidíš? Vidím ich na zemi, zoberiem ich. Piča, musím vyfáčiť tú poslednú, že? Hej. Mhm, tak mám ešte jedno. Tak idem kúpiť ešte jedny, vydrž, tie to budú tvoje. No. Len ich musíš rozbaliť, ty, lebo ja to nevidím. Chceš robiť donate? Rec ma presvedčil, aby som si kúpil audioknihu na tú Mengeleho dievča, či Mengeleho dievča, tak som zvedavý, čo to dá. Vidno, že motivuje mladých ľudí. Rest. To ver, bráško! 1400. Čo ti jebe? Ja to zaplatím. Ide to kliknúť? No už nie, ale bolo to. A už ide to. Bože, už to je. Máme 9 kill, poďme ideme zarávať. A teraz ideme do plusu ako prasa. Ja mám 1700. Je to otvorené. Je to otvorené. Chod donútra, chod donútra. Ja tam nacúvam, povedz kedy stop. Poď. Ty máš 1700? Ja mám 1743, kamarát, ale ja som vyhral na automatoch. Počkaj, nemôžem mať toľko. Ale ja som vyhral na automatoch. Som profi. Ty si možno nezaplatil u oného. Ale Mr. Profit som... A kdeže ideš? Počkaj, dopredu trošku. Si mu sa skoro vletel do kancelárie, chudák. Ešte dopredu, ešte meter. Asi tak to môže byť. Pustím to, hej? Počkaj, chcem to vidieť. Ty sa chceš kúkať na hovná, ak špliechajú? Oj. Počkaj, zaplatil si to aj ty? Zobral ti to toľko peňazí, či nie? Zobralo mi to 1400, neviem koľko. 1400 pravdepodobne mi to zobralo. A isto? A isto. A zobralo ti tankovanie, či nezobralo? Tankovanie mi nezobralo. Tak možno, a zaplatil si ho? Nemal som to tam, nemal som možno to tam. Možno tankovanie berie len mne. Nemal som tam, že môžem platiť tankovanie.
Maťo, aký máš názor na Kalubu, jak říká, že by masturboval a semena by lítali kilometr daleko? On je tak vtipný. Kaluba, to je kdo? To je ten postih, čo sere na balkón? Moment! U seba doma? Spím, vydrž, a dosť dlho spím. Ty koko, potom som odpadol. Kámo, 10 sekúnd mám čierny obrazok. Dobre, už som tu. Bože, ja som smedný jak kokot, kde tu je voda? Žiadny mikrospánok. Hneď tu, je studňa. Počkaj, počkaj, ne brňu. Kde? Kde? Čile, tuto nie je niekde studňa, na 100% je tu niekde. Idem vedľa. Pa, piče, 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 piče. Už to ceca. Dobre, cúcať, to ja sa idem napiť, lebo zdochnem. Aj ja sa musím napiť, aj stres mám, piči. Smedný som, smrdím. Hladný som. Ja nevidím ani koho, ja to mňa vypne, chápeš to? Aj mňa to vypína. Ja mám, mám černobradovku non-stop. A ja? Počúvaj, kde tu je kurva, ale voda, ja tu zdochnem. Dieťa skurvená. Ona tu normálne zmizla. Niekde je, ale bola tu na 100%, bola. Tu. Čo to kurva? Ja zomrem. Oh, Flexe, ďakujem ti. Oznám Maťovi, že ideme tebe z kufríku. Maťo, kde je tá studňa? Ja neviem. My tu zdochneme ako kumáš, ja nemám vodu, chápeš to? Je zle. Pivo je v dodávke. Choď pre pivo, choď pre pivo, donies ho sem. Ber to ako chlap, prvýkrát by si to mali prejsť bez kufríku. My ho nájdeme, čet. Nech máme zábavku a budeme sa na tie peniaze iba pozerať. Aha. Už by to malo byť, určite. Vyžumpené. On vieš čo, Maťo? My sme si nebrali od neho peniaze a on tu už není. To si robíš piču! On tu už není, on išiel to preč! To si robíš piču! Vyjeb mu tam naspäť tú žumpu! Skurvenec! Vyjebaná guba! To čo to... Čo? Podpal mu barák, Rest! Podpal mu barák! Ja mu tam vylejme naspäť. Choď mu grilovať v kuchyni. To je kokot. Fínsky ojebávačský. To čo teraz? To čo ako teraz? Môžeme... Čo, či jebe? No nič, minus liter, kokot. Môžeme je hovno. To je bolesť. Ojebám vás, Finn. Nemôžu ťať barák celý dokola. Jebanec. Dobre, stiahni tú onu. Vydaj si tú hadicu. Naspäť. A tu môžeme odložiť asi tu. Nejdeme na ňom nikam. Ideme rýchlo domov prespať sa, staty dať na úroveň a všetky to pičovinky. Sprcha, spánok. Si zaspal zas v aute, že ty kokot? Vypínam auto. Ja som ho šoféroval, Maťo. A mne stále vrčí to auto, ja ho jebem. Teraz sa mu vyvoláš. Idem sa vyspať. Dobre, spí. Idem sa vyspať. Upratujem garáž, lebo sú tu všade rozdrbané veci. Nejde godno hrať 5. kramasrkár? Nie. Volá nám. Volá! Popojedem. Šoferuješ? Zabuď, teraz som šoferoval. Pivečko si dám to tiež trošku. Spraví čosi. Idem prekotiť tú dodávku, hej, Rest. Hej. Hej. Dojdem som s dávkou a ja začnem štiepať drevo zatiaľ. Dobre. Idem na motorke. Ja motorku potom naložím do dodávky. Si sa vyspal? Vyspal si sa? Nemám teraz stres. Moment! Nie stres. Teraz choď robíš so stresom, s únavom. Nemám teraz únavu. Ako sa dnes máš, vidím, že kúty sú stále väčšie a väčšie. Hej, zmizla, keď si to vypol. Jak mám toto spraviť, chat? Aha.
Takže čítuješ zas. Nečítujem, prostě jsem za... Nič mi není. Nemám rybu pre babku do piče. Prečo to nejde? Poďme ty vergel vyjebaný. Už jedu. Já to nakláňam. Píče, volajte ma Rosy. To klopím. Sústredil za 1500, že nechci... Wow, nechcel som sa rozjebať, ty kokot. Nechcel som sa rozjebať, lebo keby som sa rozjebal a poviem Restovi, že som v meste, to si vieš predstaviť, ten húkot? To si vieš predstaviť, koľko by húkal po mne? Ty kakát! Ja rozjebe, ty kokot, rádi, kde vidíš, čo robí teraz? Je do zasranej hre. Vidíš, čo robí teraz? Mňa rozjebe, som rádi, a mňa rozjebe, mňa. To je proste hundroš. To je ako náhle docieliš 30 rokov, tak asi budeš takýto uhundraný. Dôchodca starý. Jebe ti, čo robíš? Můžeš prestať. Nemám baterky na rádio. Je ich tam, v kuchyni ich je tak 30 po zemi. No, už jsem tam použil vždycky. Čo tomu jebe? Alebo čo? To... Moment! Čo ti drbe? Puffy doťukol euro druhý, neviem, či si pamätáš, ale tak cirka pred 2 až 3 rokmi, keď bola ešte korona aktuálna, hey! Tak som dával resťákovi rúško pri hoteli Elizabeth v TNLUL. Pri hoteli Elizabeth, to je kde v piči? Hotel Elizabeth, rúško, resťákovi, Puffy. Kurva, bráško, čo si sa mi marí? Ale mne... Hotel Elizabeth, kde to je v piči? To je ten veľký hotel v strede Trenčína. Chýba nám jedna baterka, máte alebo dve. Mne chýba 900 korún. Normálne 900 korún nemám. Koľko máš, 2100? 2100 mám. No, konečne. Ti to strlo za one, ten ojeb, čo si spravil. Ten ojeb. Dobre, nemám baterky. Prečo si rozjebem, ja neviem potichu robiť drevo. Tá dodávka sa pravdepodobne bugla a nedá sa prekotiť rest. Ona vyskočí do vzduchu na 100 metrov a zas, a zas, a zas, a zas. Makaj, proste... makaj. Si kokot, pozri sa na to, čo tato deje. Ja si nevymýšľam. Telefon. No nese mu tam takto, je mi to jedno. Dobre, máme robotku. Máme... To nepovede chalani asi, pravde podobne. Dve v meste. Ja už viem, kde volá one. Ja už viem, kde sú tie v meste. Jedno je pri ihrisku. Čo je jebe? A druhé je, ak sa ide z mesta na rally asi. Neviem, čo mám spraviť. Zavri kufor, myslíte, že to je kvôli kufru? Aha. Bohužiaľ. Artur, ďakujem za dve. Ahoj Maťo, ako sa dnes máš? Vidím, že kúty sú väčšie a väčšie. Kúty sú väčšie a väčšie, bračo. Artur, mám sa skvele. Mám sa skvele, čo ty? Kvôli tomu kufru pravdepodobne to bude, no?
Ta dodávka sa hneď bojí, keď chytím túto motorku. Ta dodávka má hneď stres, aha. Čo robíš, Maďo? Prekacujem dodávku. Stále. Jak mám vysvetliť, že ja tú dodávku prekotím a ona vyletí 100 metrov do vzduchu, padne na zem a hneď sa odrazí a zas padne na zem a zas sa odrazí 100 metrov do vzduchu a toto robí sa dokola? Už to asi mám. Čo tu je za nástroj? To čo tu je, ty kokot? Maďo, my nemáme sekeru? Čo? My tu máme nejakú dopíče palicu. Na kopanie. Prečo máme oštep? Ale ty si blb, idem tam. Jaký oštep, čo mu zajebalo? Ty to točil? Hej, už mám. Pekná, jak nová. Nič nebúcha, nič neklepe. Hovorí človek, čo nosí Yeezy. Sú pohodlné aspoň, kamaráde. To koľko mi skočil stres teraz? Stres je piči. Čo si blázon? Dobre, idem si hovedať to jedlo, 2 minúty. Dobre, mikrovlnka alebo minútu a pol. Čiže hneď som tu, dajte mi minútu a pol, hneď som tu. Prídem, zhúknem ako všetkých, zobudíme, dáme tabak a pohoda. Som pripravený. Na. Už nepribúda, rest, už nepribúda. A čo? Nie, zatváram. Ideme to aj hneď zaniesť? Čo, poďme to hneď zaniesť, ja viem, kde to je. Jec. Kde? Čiže kde dovi? A kde si mám sadnúť ako? Na vlečku by si si mohol sadnúť, či? Pozri to. Aha, zase, vlečku. Poj. No, sekundu, tam si len cigu a ideme na to. Zle. Zle ideš. Isto som teraz dobre, čo si stoj, blázen. Pozriem za, pozriem za, pozriem za. No, asi meter by som dal či dozadu. To prest... No, dobre, máš pravdu. Musím si dať cigurec, ja mám červený stres, vydrž. Poj. A otvoríme to obidva naraz, dobre? No, ale musím si dať cigu, čakaj. Musím ho šupnúť na šupu. Ty tie mikiny kupuješ ako pamiatku, nenosím ich? Fakt? Hneď tie vyšli posledné jak hovado. Aspoň ja to rád nosím. Čiže vy nerozumiete, že teraz budeme mať po 5000 dajme objednať kolesa nové. Jaké máme auto pri mechanikovi? Máme nejaké či nemáme? No, nič tam nemyslím. Iba motorka. Meter zadu, poď. Dobre, stačí. Stačí, poď si otvoriť túto kokotinu. Otvor to. Mám. A teraz to... Počkaj. Skúšim to ja vysypať. Kde to kurva štartuje? Sype ti to, či nie? Sype mi to, mňa to odpojilo, Tibor. Čo si spravil? Som v menu. Open lobby, join lobby, credit. Môžeš sa na mňa skúšiť napojiť, či nemôžeš? Môžeš mi dať invite, nejak to nepojde. Jak to do piče? Steam padol, Váťo. Čo spravil? Steam asi padol. No ja vidím, že sa diskonektnutý zo Steamu som. Čo si jebe? To ma takto odjebalo? Vypol som to, že tak sa nedal napojiť na teba. A ja ťa vidím normálne na Steamu, má sa mrkáť. Tak ja teba, ale vidím, aké by je, že Steam padnutý. Počkaj, chvíľu počkáme, dám ti invite.
Můžeme prostě jakým se rozbeně s tým. Dám ti invite huntu, budeš, ale iba si to víš, když si týpeš vrátit, lebo mě už dal peniaze vůbec. Dúfam, ty kokot, lebo já jsem smoliar vyjebaný. Já jsem normálně 5krát po sebe prehral, Maťo, chápeš to? Ide profík, len si tam neviem sadnúť. Šestnáct mám, no tak to je pekné v píči. No, stand. Dal som za 400. On má koľko? Jo, a dva. To som prehral. Čítať Hazius donate 10 eur. 400 minus! Ale úlohu, musíš si dať jeden kus oblečenia dole. Nie, čítať to vôbec. Čo to mám? Zo pár mužských očí, to som prejebal? Super, minus 400, minus 400. Neprospieva ti to. Koľko máš? Minus 400, minus 400. Mám 20. Stand. To vyhrám toto. Toto je moje. Bevasuk, vítaj v suchej rodine. Toto je moje, kamarád. To moc kart ťahá ten kokot. Čo je kokot? Koľko kart tam ťahá? To vybavené, prejebal si. Výborné, mám 6000. 15, no tak to je v peknej pičičet. A čo mám spraviť? On má sedmičko, mám 15-ku. Veva, SVK, ďakujem za členstvo. Veva, cením tú podporu. Vítaj v rodine. Lil, ahoj. Hit? Čet, ja by som dal stand. To je otrasný oni. Nepochopil si. Ja dám stand. Nemáš čo tu robiť. Prosím. Štvorka, ESO, trojka, peťka. Ešte jednu malú kartu si zobar, než tu rozjebem, ty kokot vyjebany. Ty kokot! Debilný! Počúvaj, normálne 17 kariet malých si dobral. 13. Koľko máš? Nehovor na mňa. Jedna z prostí je syne. A som 200, už mám 1700. Idem späť teraz. Ja mám stávky za 800 už, kamarátko. Ja mám stávky za 800, kamoško, už dávno. Mám 19, dal som hneď stand, to musím vyhrať 19, to mi nehovorí. Nebol ani raz, ty kokos, ten také čísla. Ja som mal aj 20 a ojebal ma. Mal som 20 a ojebal ma. Mám 19 a ťahá si normálne... 5, ESO, 4, 2... A vyhral som. Mám 2500. Idem za 850 bekíček. A mám 9. 9. Mám 18. Ja mám 4. 4. 4. 4 mám. V dvoch kartách 4. Mám 9. Mám 11. Mám 14. Mám 20. Ty koho, no máš 60 kart som vyťahol. To nepočíta, jak toto prehrám, idem do piče z tejto hry, ti hovorím hneď teraz, aj mi to jedno. Mám 12. 3, 2, 3, to je koľko? 5, mám 8, 14, 14. 12, mám 18, ten. 13, 18, yes, ty kokot. Koľko máš peniaze? Mám 4900. Máš 4900, ty kokot, to máš odkiaľ? Ja dám teraz, ja dám taký betík za stolem, lebo viem, že teraz prehrám na 100%. Mám 9, dívaj sa. Ja som prehral práve teraz. Ja musím nakrmiť stovkou a potom za 1000 vyhrať. Ja štvorec asi nechávam. 14 a dám, že hit. Dobre, prejebal som. Mám poslednú cigu, takže vybavené. To je dobré, že si to prehrám dvě karty automaticky prehrám, lebo jsem si počítal veľa. To je taký jeblý blackjack, tento tyko, tento retardovaný fínsky skurvený blackjack. 16. 16 proti 5 stand. Já jste už má 10, a teda čo, zoberej eone, 11. Dobré, 11, a teda čo, desinu? Mám 6. 11. Aj jo, to je čo? Čo som prejebal? 1000 som prejebal práve. Lidl som prejebal práve! 12. Yes.
Já dávám za 950 stávky, Mačo, nevím jako ty. Já mám 950 stávky, kamarádko. A už mi jde 1000 kudy, už jsem tam najebal liter právě. Mám 20 stent! Dobre, 12. Čo spravíš ty, skurvy syn? Čo spravíš ty, skurvenec? Dobre. 15. Desinu teraz? Yes. Dobre, mám 4000 naspäť, kamarátko. Ty kohru, už som mal liter iba, chápeš to? Mal som 20 a on si z 19 kariet spravil 21, chápeš? Ja mu neverím. Rez, najeb mu, lebo ja keď ho kopnem, ti hovorím, zavrú nás na doživotie, ty kokot. Najeb mu. Ja to maj, počúvaj. Jebány, fínsky skurvenec. Poslednú cigu si dávam. Ryšavý kokot, pozri. Čo ti jebe? Takže ja tu celý deň chodím ťahať čupu, cudzie hovna vyjebané. Za liter už dávam. Ja ho tam mám za liter už dávno tebe jebe, ja už som pred pohodinoval za liter. 17 proti jednotke, choď ja do piče. Ja mám 17, vyhral som, 17, vyhral som, kľud. Dobre, on má 6. Prehral som. Ty koko! Mám 11. Mám 20, mám 20, mám 20, nemôžem prehrať. Mám 20. Ne, jak bude mať blackjack, teraz je koniec. 20 nemôžem prehrať, ale ja som prehral, ja som prehral. To som piči. 8. Mal auta. 8 a 7 je 15. 17. Mám 4, mám 4. 17 a 5 je 20 a vyhral som. 15, to čo je? Mám 4. To čo je? Kamaráde. Ja ti hovorím, jak náhodou tu prehrá Maťo, tak mu zoberiem tento alko... Počúvaj, vieš čo spravíme, Maťo, keď prehráme? Ja ho asi znásilním. Nie, počúvaj, ja mu najebem lakedia, keď sa bude držať za nos a bude mať rozjebané čelo, tak ty ujebeš ten svietník a ten alkohol a ideme do piče toto. Ja mu ujebem obličku najskôr. Daj nejaký nožík. 1050 idem. Mám 15. No jo, 1050 už 15 proti štvorke. Mám 14, mám 14. Prejebal som. Prejebal som. To odloží? Ja sa idem utopiť, ja sa idem utopiť. Neulakaj! Ani na pneumatiky. Neukladaj to si normálne, ja sa idem utopiť. Ja idem si zaplávať, si idem. Moment! X doťukol euro, druhý Mr. Profit. X-ko, ďakujem za dve, Mr. Profit. Není každý nedela, ak sa hovorí. Není každý nedela. Stres? Nejaký stres, chalani? To je to najposlednejšie, čo ma teraz trápi. Nejaký stres. To je to najposlednejšie, čo ma teraz trápi, nejaký stres vyjebaný. To je úplne to najposlednejšie. Teraz mám stres z toho, či sa utopím, alebo ma zežere piraňa. Presne z toho mám stres akurát tak. Že či sa radšej utopím, alebo ma zežere piraňa. Nejaká sladkovodná ryba, hnusná. So zubami. Obrovská. Či tak ďakujem za dve. Maťko, radšej rozopínaš podprsenku s gombíkmi, alebo s háčikmi. No daj, s gombíkmi podprsenku, to som ešte nevidel. YouTube sa ho príjme o peniaze, ty retard. To som ešte... O jaké mám prísť peniaze, keď mám 41 korún rest? Ja mám 3,5, ja mám 3,5 ešte. Ty si kokos, že si úplne za vodou. Teda mal som 900 tých kokot, už som zdolal 4500. Vyhlas som. Dobre, máme 4500, Maťo. To nie je také zlé. Zo 6000 to nie je také zlé? Buď profit, alebo nič, ja mám 41 korún. Prebali sme len časť. Ja mu idem vyliať žumpu do domu. Nie. Ja ho chcem utopiť v žumpe. To si zaslúži ten potkan, ryšavý. Fínsky. Kokot. Čo ti jebe? Čo? Cigarec. Mám 4,900, pokračujem ďalej? Ja si, že pokračuješ ďalej, pod na 10, veď tebe sa darí, ako kot. Krčí ti nožička. Pover, tak idem za 1300 dať. Pome, dávaj. 17. To stand to vyhrá. Musím vyhrať tvoje peniaze. No, super. Áno, Gimasa, ďakujem za dve. Rest pod len, poď len do 5000. Ale to bola restová chyba, to resto povedal. Jozef Mišata, vítaj. Ďakuj, inak čo si myslel, že čo bude mať? Osmičky vyťaneš 21, jak? To jak spraví? Čarodej normálne, fínsky čarodej. Čo má také nohy, čet? My tu hráme normálne proti ošípanému, ty kokot, a rozjebáva nás tu prasa. Ono je ošípané.
ti ukážem oši, pane kamošku, keď tu prehrám všetko. Hm? Jozef, Miša, tak ďakujem za 6 mesiacov. Čau, Maťo, daj Aldef plus 4. No však dám za chvíľku Aldef 4. Jozef, 18. Ďakujem, že sa napísať. Tretíkrát mám 18 po sebe a tretíkrát prehrám teraz. Jozef. To sú cigarety? Dobre, mám cigarety, aspoň, že to ty prasa. Nie, nie, stoj! Stoj! Otvor! Cox, please. Ten... Bože, to mi ani nehovor. To mi nehovor, že ma okradol. Maťo! Čo je? Ten skurvy si ma okradol! Nemal čo okradol, nemali sme nič. On si zobral do mňa lístok? Dobre, to nesejmem, že na 100%. Ja už nemám ani na autobus. To do piče. Ja už nemám ani na vyjebaný autobus. Oh, to je bolestné. Dobre, chcem to zapnúť a že idem ešte hodinku pofixovať problémy, čo vznikli a zarobiť no, čosi. A ti hovorím, že práve sa to dokurvilo úplne. Hlavne si to neukladá. Ty chápeš, ja že nemám ani na autobus, lebo ten koko, jak som kúpil lístok, tak no ma je odišiel do piče rovno. Neukladaj to hlavne. Vymaš to, Aldef 4 daj hneď. Ty budeš mať 49 korún a 41. A hovorím ti, že od pondelka, keď začneme, tak mám piči celý blackjack. Idem normálne jeden stream, tam dotiahnem 3 vraky, druhý stream vyčerpám 6 žump a tretí stream spravím normálne 5-krát drevo. A budem mať 15 000 a budem skladať motor z nových súčastiek a celé auto poskladám. Takže týždeň to bude trvať a prejdeme to. Píčovina. No áno, tak to bude. Nedávam safe. Chráni mi to... Počúvaj, my to hráme v múlťáku, vy blázni. Chápeš? To som ani teraz nemal hrať, to len z môjho dobrého srdca, že ešte nejdem spať, že to ešte budeme chvíľočku. Chápeš? Pán Zemiak, díke s Ačgo, díke s NMD, Audition, Braňová spolu, díky za tie follow, chat, díke s... Opravdu, a to idem dopraviť. Skúsim aspoň to auto opraviť, nech to zajtra nemusíme ho v nedelu robiť, nemôžem ísť rovno zarábať nejaké peniaze a robiť, ale nejdem ťa sračky. Zoberiem ti to cigiče z rýchlosti. Jedno pivečko. Maťo hovoril, že pôjdete v nedeli zarábať, takže... On je normálne pičus! Jak mu otvorím? Dobre, otvor... Od... Ty bejter! Vyjebaný! Ja som mu vylezol na strop, on otvoril dvere a hneď som mu zoskočil z tej strechy, že idem donútra, keď ich znovu zavrel a ušiel.